Jak sa cítiš ako 18-ročný? Úplne super, som najšťastnejší človek na svete. A s Jojom sme tu už veľkáči a ty si malkáč. A ja som pred týždňom... Ja mám pieskový cukor, či cukrový piesok. Cukrový piesok. Vy už máte mokrač, že? No. Mokrač. Pamätáš si mokrač, Mal by sme si Rišo? pripiť aj na mňa dneska. Ja som si chcel pred týždňom 18, ale tak... Rišo? Si hovoril, Rišo. aj na mňa. Ja som Rišo! Počúvajte! No, čo si dostal? Idem otvoriť absint. Ne, Rišo! Absint. Rišo, absint dáš zajtra. Teraz. Rišo, počkaj s tým na míra aspoň. Však áno, a dáme absint. Absint dáme až všetci. Rišo, pamätáš? Rišo, pamätáš na to, že sú 2 hodiny ráno a my jeme chleba s kečupom. A to pobyči večer, to bude úplne super večer. Vyjebali monitor z mostu. A ja pamätáš, jak som, že nerobte pri policajti, my si na to švítli a my je taký policajt nejství. Vlastne a poď sem. Miro, či Rišo, či Jojo, či Kerry z vás. No. Čo môj? Teraz má Rišo 18. Akurát dneska. Rišo, predstav si, že si teraz... Prasi, jak sa tvárila moja mama presne, Rišo. predal sa asi mi rok, mi úplne tak ty Rišo. parka, zo mňa. Rišo, predstav si, že si to budú pozerať tvoje alebo moje deti toto raz. Tak im ukážem, že tak to neskončíte určite. Ukáž im to. Pozrám ti do tváre. Ahoj, moje deti. Ešte neviem, ako sa voláte a neviem, od koho budete, ani s kým budete, ale ak budete moje deti, tak neskončíte takto ako ja. Rišo, prísahám ti, že ak raz budeš deť deti, tak ti im toto pustím. Dobre. Tak dobre. Všetky videá by sme im mali pustiť. Presne na 15. narodeniny toto uvidíte. Ľudyho deti, halo, čaute. To nepredvíjaj, to už je moc skoro, ale Rišové. Moje deti. Rišové. Môžem ich kočikovať? Môžeš ich kočikovať, že? Juro, čo robíš s hudbou? Hlavný kočík. Počkaj. A keď mi to povieš, ty... Nahrávaš video. Hej? Poď sem, Ešte Juro. stále? Asi hej. Moment. Ešte stále? Jo, je hlavný Ale není kočikár vidieť. mojich detí. Tak Ričeho, deti, ja som vás určite raz kočikoval. Minimálne raz. Toto je hudba. A to je Riči. Bože, deti, nehambite sa. Nemáš táto. Nehovorte to hlavne spolužiakom, ako teraz vyzerá, no si tam tu robiť srandu do konca života. A ja to poznám. Poznám z Rišo Katy. Počkaj. Takže do notebooku to nepôjde, lebo ten je z jednej Sa zase. hádajú niečo. Moje deti. No. Dúfam, že nepočúvate hip-hop, lebo to je skaza ľudstva, ak hej. Tak, Potom sme ale... tak čo už? Teraz nevydrží. Ani, Vyber sluchatka. Ďalej, Ďudy. ja som si medný, jak Ďudy kýva. Ahoj. No. Čau. Počkaj, pichni si to. Počkaj, to už asi vypnem. Lebo to furt chrčalo, ja som... Toto chrčí? Prečo? Ešte nahlas. A Rišo pije brzdu. Rišo má Tak musíme nájsť notebook. Neber sa to, ja neviem. Ričo. Zvuk! Fuj. Vypínam video. Ja si to... Nevypínam. Neviem, vstúpu sa to polípal. Ešte to chvíľu natočím. Tu je robené staré, že... Niekto ti stúpa na koncovku. Ne, počúvaj, Milo. To je v piči, nebude dobrý zvuk? Tu je Nevadí. zem. Či to je Riči? Ešte raz. Ja som na nula, ne? na mojich spoluchatárov. Spoluchátarov? Poďme sa pozrieť na spoluchátarov. Poďme. Poďme. Počkej, Riči ide ale po schodoch. Toto bude sexy zábeň na jeho prdel. Nič není vidieť, nevadí. Spoluchátari, kde ste? Ale čo? Tak sme hore. Čo to robíš? Tebe spoluchátari. Čaute. Čo to robíte? Telefonuje, pijú. Čo pijete? S čím? A s týmto sirupom? Jahodovú sme, to omylom dnesol števolo jednu jahodovú sú už dopili. Je ešte čerešňová? Čo? Čerešňová sa vypila tiež? Nevadí. Moje dve vodky sú už vypili. Pozrite na ani. Hen. Uváraj mi To si tiež čas. pozriem. No vidíš. Domka.